28. marec so svätým Pátrom Piom. V piatok ráno, keď som bol ešte v posteli, sa mi zjavil Ježiš. Bol celý dobitý a zoizdený. Ukázal mi veľké množstvo rehoľných a diecéznych kňazov, medzi ktorými boli aj viacerí cirkevní hodnostári. Niektorí z nich slúžili omšu, iní sa na ňu pripravovali. Ďalší si zoblíkali liturgické rúcho. Ježišov pohľad vo mne vyvolal veľkú bolesť, preto som sa ho spýtal, čo mu spôsobuje toľké utrpenie. Nič mi však neodpovedal. Namiesto toho znovu uprel zrak na týchto kňazov. Po krátkej chvíli, na ktorej konci sa na jeho tvári objavil výraz hrôzy a únavy z tohto pohľadu, od nich odvrátil oči a keď sa opäť pozrel na mňa, s nesmierným zdesením som spozoroval, že mu po lícach stekajú slzy. S výrazom veľkého rozhorčenia sa vzdialil od tohto zástupu kňazov a kričal pritom: Mesiari! Potom sa obrátil ku mne a povedal mi: Syn môj, nemyslí si, že moja agónia trvala 3 hodiny? Veru nie. Pre duše, ktoré som najväčšmi zahrnul dobrodeniami, budem zomierať až do konca sveta. Syn môj, počas mojej agónie neslobodno spať. Moja duša hľadá aspoň nejakú tú kvapku ľudského súcitu, no všetci ma nechávajú osamelého, stonajúceho, pod ťarchou ľahostajnosti. Najmučivejšiu agóniu mi spôsobuje nevďak a driemoty mojich vysvetených služobníkov. A koľkým zlom sa mi len odplácajú za moju lásku, najviac ma však bolí to, že k svojej ľahostajnosti pridávajú ešte aj pohrdanie a neveru. Koľko ráz som sa ich už chystal zasiahnuť bleskom a bol by som to skutočne urobil, keby ma nezastavili anieli a duše, ktoré sú do mňa zamilované. Napíš svojmu otcovi predstavenému a vyrozprávaj mu, čo som ti dnes ráno povedal a ukázal. Povedz mu, aby ukázal tvoj list otcovi provinciálovi. Ježiš potom pokračoval, ale to, čo mi povedal, nemôžem odhaliť žiadnemu pozemskému stvoreniu. Toto videnie mi spôsobilo takú telesnú, no najmä duševnú bolesť, že som po celý deň zostal bezvládne ležať. Myslím si, že keby sa mi nezjavil môj najmilší Ježiš, bol by som dozaista zomrel. Ježiš sa v skutku právom sťažuje na náš nevďak. Koľko našich nešťastných bratov odpovedá na Ježišovu lásku tým, že sa s otvorenou náručou vrhajú do tlamy hanebnej slobodomurárskej sekty. Modlíme sa za nich, aby Pán osvietil ich mysle a dotkol sa ich srdc. Pozbuďte nášho otca provinciála, že sa mu od Pána dostane výdatnej pomoci v podobe hojného dažďa nebeských darov. Jeho úsilie má vždy smerovať
k dobru našej matky, provincie. Tomuto má zasvetiť všetky svoje sily. K tomuto cieľu majú smerovať naše modlitby, lebo sme k nemu všetci zaviazaní. List zo 7. apríla 1913 adresovaný Pátrovi Agostinovi da San Marco in Lamis, korešpondencia zväzok 1, strana 350. Amen.